reklama ako vyšitá pre vás. Pod týmto motom pracuje už viac ako rok firma Damis Tatry. Už ako motto napovedá, dielňa sa zaoberá aplikovaním loga na textil. Strojovú výšivku alebo nažehľovanie flex a flok fólie termolisom si môžete dať vyrobiť na bežne nositeľný textil, ktorý vám objednajú podľa vlastného výberu. Napríklad tričká, mikiny, softshellové bundy, športové čelenky, čiapky, rukavice, šály, šiltovky, košele, blúzky, úteráky, osušky, župany, kuchynské zástery, kľúčenky, reklamné šnúrky a mnoho podobného textilu. Zaujímavé a pekne vyšité sme v dielni videli aj nákupné tašky, plátené kabelky a kapsy. Momentálne v dielni prevláda folklórny motív, no podľa možnosti a požiadavky zákazníka vedia naprogramovať aj iné námety. V dielni aplikujú logá pre firmy, hotely a reštaurácie, športovcov i pre folklórne súbory. Vyšité trička s nápisom má už aj folklórny súbor Štrben. V prípade záujmu informácie nájdete na stránke firmy www.damistatry.sk a môžete sa prísť pozrieť a objednať si aj osobne u Lenky Tomašovičovej, číslo domu 234.